No nie je človeku takto dobre, na čo sa trepať niekam do Tatier? Prečo tu nechodiť? Veď si len zoberte, či už chcete ísť tam, alebo onam, všetko je namáhavé. No na čo sa máme takto ničiť? Musíme kráčať do kopca, spotíme sa. Namiesto serióznych topánok musíte zháňať horské. Vzduch je až neznesiteľne čistý, nie ako ten zlatý, kaviarenský. Môžete tu stretnúť divé zviera, zmoknúť do nitky, alebo sa spáliť. Môžete zablúdiť a mrznúť. Stoja vám takéto výhľady za to? No povedzte, na čo sa tam trepať, keď to môže takto podrieť doma? Je to nepochopiteľné a napriek tomu všetkému sa nájdu takí, čo tu chodia. A nájdu sa aj takí, čo by radšej nemali. Takí, ktorí robia neporiadok? No, tí, ktorí nemajú vzťah k prírode. A ešte hádam aj takí, ktorí sa považujú za nesmrteľných. Co ta, ty si dobrý? To co ty, vole? Zopár ľudí sa už takto vyriešilo s pomocou alkoholu vo vodopádoch, alebo z neznalosti skončili v trhlinách či pod snehom. Ak sa teda chcete pekne zaobľovať, nedýchať zbytočne a nepotiť sa, nechoďte do Tatier. Joži, do Tatier by chodí ľudia nemali, ktorí nemajú radi Tatry. A práve z nich pre televíziu Jožo Kubáni.